vyzerá ako León, aj sa volá León, ale nie je to Seat, je to Cupra León. Cupra je samostatný automobilový výrobca španielskej automobilky Seat od roku 2018. Meno Cupra vzniklo zložením slov Cup a Racing ako oslava motošportu a jedným z prvkov sú aj spätné zrkadlá vo farbe Dark Aluminium. Firemný znak to sú dve symetrické ostré C, ktoré sú prepletené, sú vo farbe medi a znamená to cuprum ako meď po latinsky, inak je to farba cup, copper. Dizajn obráteného trojuholníka je akože príslušnosť k nejakému klanu, ku klanu Cupra. Práve Seat Leona a dnes teda aj Cupra León bol tým, ktorý v roku 2012 vniesol do strednej triedy full LED diodovú techniku. Tieto full LED svetlá nie sú Matrix, ale je tu 22 LED diód s tým, že svetelný výkon je 900 lumenov, normálny, teda obyčajný, je 550 lumenov. A hmlovky majú aj funkciu svietenia do zákrut. Ak sa veci nekomplikujú, je to len dobré. Leono v podstate vylepšili tak, že mu jemne predĺžili a znížili predok, čo dobre vplýva aj na výhľad z auta. Súčasne sú svetlá 3D, pretože sú trochu vnútri a pôsobia takým zamračenejším dojmom. No a súčasne posunuli A-stĺpik trochu dozadu, auto vyzerá dynamicky a energicky. Cupra León na rozdiel od Seata León je znížená podvozkovo o 20 mm a súčasne má aj zatmavené okná od B-stĺpika. Ďalšie pekné detaily sú strešný spoiler, nápis Cupra, difúzor v zadnom nárazníku, no a koncovky výfukov sú zaslepené. Španiela veľmi ľahko rozoznáme aj podľa svietenia, pretože zadné svetlá vytvárajú svoju vlastnú grafiku, sú prepojené dnes módnou svetelnou linkou. No a smerovky sú dynamické s postupným rozsvecovaním, aby názorne signalizovali úmysel odbočovania. Kufor má výborný objem 380 litrov, plus je tu aj núdzové rezervné koleso a je tu aj otvor na dlhé predmety v zadných operadlách. Pekná červená metalíza Red Desire je za príplatok. Sedadlá sú športové, dobre dimenzované na oporu stehien, ako aj z boku na oporu tela. Centrálny dotykový displej má uhlopriečku 10 palcov. V Cupre nám chýba panel na ovládanie klimatizácie. Nahradili ho slidermi, teda dotykovými plôžkami, a to nielen na audio, ale aj na vykurovanie. Je zaujímavé, že ak si stlačím naraz vyhrievanie aj chladenie, tak si môžem regulovať vyhrievanie sedadiel. Pred vodičom je multifunkčný športový volant, ktorý má adekvátny rozmer a má veľmi dobrú odozvu na pokyny riadenia, pretože od krajnej do krajnej polohy sú to len dve otáčky. Virtuálny displej pred vodičom má 6 scén plus ďalšie podscény a ďalšou zaujímavosťou je, že okolo palubného segmentu aj popočelné sklo je optická linka ambientného podsvietenia, ktorá slúži aj na výstrahu pri asistenčných systémoch, napríklad signalizuje mŕtvy uhol alebo výstražné blikanie. Práve León bol v automobilke Cupra prvým elektrifikovaným modelom, takže motor 1,5 ETSI je štvorvalec s mild hybridom 48V, je s litium-ionovou batériou. Tento štarter generátor je spojený s motorom, remeňom, s drážkami. Výkon je 110 kW a krútiaci moment 250 Nm, spotreba 6 litrov. V prípade mild hybridu ide o 7-stupňovú dvojspojkovú automatickú prevodovku DSG s dvoma suchými spojkami a v tomto prípade nie je možné 6-stupňové manuálne radenie. Práve výkon 110 kW spôsobil, že autá v koncerne VW majú zadnú nápravu polotuhu, teda nie zložitejšiu a stabilnejšiu viacprvkovú multilinkovú nápravu. Čo je zase výhodou, agregát sa snaží čo najčastejšie plachtiť a motor sa vypína dokonca aj v rýchlosti nad 100 km za hodinu. Spolupráca elektriny a spaľovacieho konvenčného motora je vynikajúca, je to veľmi dobre odladené, šofér nepociťuje žiadne trhanie. Pri spomaľovaní a brzdení štartovací generátor rekuperuje elektrickú energiu a dobíja ňou batériu. Pri akcelerácii tento štartovací generátor funguje ako elektromotor a svojím krútiacím momentom podporuje benzínový motor, čiže tento mild hybrid pridáva ešte ďalších 50 Nm. Takže ak jazdí mild hybrid s vypnutým motorom,
Tá jazda je komfortná, pohodlná, tichá a ako sme spomínali, úsporná. Prevodovka pracuje na princípe shift by wire, teda je tu elektronické radenie a nie mechanické spojenie. Súčasne je tu aj elektronický diferenciál, ktorý dokáže posielať krútiaci moment na to koleso, ktoré je v zábere a tým je Cupra Leon o mnoho stabilnejšia v zákrutách. Sú tu samozrejme všetky potrebné asistenčné systémy, ale vyzdvihol by som možno Emergency Steering Assist, ktorý podporuje šoféra pri prudkom vyhýbacom manévri, respektíve takisto Junction Assist, ktorý zabraňuje kolíziám s oprotiidúcimi vozidlami v prípade, ak chce šofér odbočovať vľavo. Cupra Leon sa síce tvári ako hot hatch, ale nezapaľuje až tak sadze, pretože tých 110 kW má svoje limity, za to je priebojný a príjemne tvrdší. Proporčne vyvážený, sexy hatchback a na rodinné jazdenie s takým športovým espritom ako stvorený. Lahôdky si nemusíme odkladať len na víkend a nedeľný obed, ale môžeme ich konzumovať aj počas každotýždenného a každodenného pracovného jazdenia.